Ahojte, vítam vás u ďalšieho dielu Chvíľky s koňmi. Dnes si povieme, ako prebieha môj tréning, alebo teda všeobecne tréning na jazdeckej škole Linfora. V minulej časti som vám hovorila, ako si pripravujem koňa a čo robím pred jazdou a teda dneska vám poviem, čo robíme na jazde. Tréningy u nás nie sú len o tom, že si sadnete na koňa a idete, ale začína to vždycky zo zeme, doslova. Každý jazdec musí najprv pochopiť, ako s koňom komunikovať, čo je rešpekt, dôvera a čo je bezpečnosť. Až potom prichádza samotná jazda. Tréningy prebiehajú buď individuálne, to nastáva, keď jazdec len začína a nie je dosť skúsený na osobitnú jazdu, ide teda na lončku. Alebo v malých skupinkách, čo je naviac 2 alebo 3. To nastáva vtedy, keď je jazdec dosť skúsený na to, aby jazdil sám, vďaka čomu sa vieme každému jazdcovi osobitne venovať. Jazdci sa najprv učia klasické jazdecké základy, teda rovnováhu, držanie tela, správne ovládanie koňa a veľa ďalších. Jazdci začínajú jednoduchými cvikmi ich kroku, napríklad veľké kruhy alebo prechody medzi zastavením a krokom. Tieto cviky pomáhajú zlepšiť rovnováhu, set, koordináciu rúk a nôh. Keď je dvojica zohratá, pokračujeme v kluse. Jazdci trénujú napríklad prechody medzi krokom a klusom, ktoré učia koňa reagovať na jemné pomôcky. Ďalším častým cvičením je jazda na presné body. Učíme sa ovládať smer, robiť presné obraty a oblúky, zmeny smeru, diagonály, veľké osmičky, malé osmičky a mnoho ďalších zaujímavých vecí. Napríklad, keď nám trenérka povie, že musíme z klusu prejsť do zastavenia v Ačku, musíme to urobiť. A ak nám kôň pôjde kúsok dopredu, tak na nás trenérka nahučí. Veľmi obľúbené sú aj cvičenia na rovnováhu, ako jazda bez strmeňov alebo prechádzka bez sedla. To sa ale však často nerobí. Tieto cviky vyzerajú jednoducho, ale výborne precvičia set a stabilitu. A pre pokročilých jazdcov, tam sa dostávame k cvalu, rôznym úlohám na súťaže, k malým skokom a mnohým ďalším cvikom. Linfora nie je len jazdecká škola, je to komunita. Deti, tínedžeri aj dospelí si tu nachádzajú nielen lásku ku koňom, ale aj kamarátstva a pokoj. A čo je najdôležitejšie, u nás nejde o výkon, ale o porozumenia medzi jazdcom a koňom. Ďakujem za počúvanie môjho dnešného podcastu a my sa už neuvidíme. Dovidenia.